Počkaj, zapnem one. Ešte. Medzi tým 4 hovorí. Lietadlo, hej, lebo som si myslel, že mám, pozerám, že nemám. Dobre. Lávka IB Kráľa. Takže priatelia, dnes sa nachádzame v Bernolákove na lavičke IB Kráľa. Naším hosťom je Gabo Živčák, komik, stand-upista, herec, ale vlastne aj spisovateľ. A vlastne kritik. Čo z toho najmenej? Čo z toho je taký, že a fakt, že najmenej, povedz. Ježiš, tak najmenej asi herec. A kritik. Kritik asi najmenej, to je pravda, že v poslednej dobe asi viac hrám ako kritizujem. To som vlastne nikdy nerobil za peniaze divadelnú kritiku, to som iba vyštudoval a občas si niekde zahrám, keď herci nemôžu, alebo neviem prečo ma obsadzujú. Píšem 3. knihu, takže spisovateľ ešte asi hej a najviac stand-up komik. Ja sa úplne vrátim na začiatok a vrátim sa do Matliaroviec. Do Matliar? To sú to tatranské matliare. Či ideme do tatranských matliar alebo tatranských matliarov. Kde v Tatrách sa narodí komik? V Poprade. V nemocnici, hej? V nemocnici, hej. Moja sestra a brat sa narodili v Kežmarku a ja som sa narodil už v Poprade. Takže, no, tak sa to stalo. 13. januára 87, snehu bolo popás. Vlastne ma musel odviezť do nemocnice autobus so zájazdom ROH, lebo otec by nedostal auto von z garáže, lebo tam bolo metra po snehu. Teba vlastne formovala asi aj tá príroda. Čo také z detstva by si povedal, že bolo pre teba zásadné a čo bolo také, že si to stále tak nejak uchovávaš, napriek tomu, že sa dnes, povedzme, venuješ stand-upu, ale že čo je také, čo z toho stand-upistu, čo toho komika v tebe z detstva definuje? Tak ja som akože v tej prírode vyrastal, ale my sme to prírodu nejak neriešili. Vieš, že ja som bol skôr z tej časti Tatrancov, že tá príroda tam bola a my sme tak nemuseli žiť, lebo tam bola, ale nejak sme to moc neriešili, že by sme lozili po nejakých kopcoch alebo niečo. Len som skrátka vyšiel z domu a rovno som bol v lese. Čiže ja skôr ten život, čo definoval mňa za detstva, bolo to, že moji rodičia pracovali vo vojenskej ozdravovni, alebo neskôr vo vojenských klimatických kúpeloch. A mama tam robila čašničku, otec udržbára a tam sa žil ten spoločenský život. Hej. Tam chodili tí vojaci na liečenia, od vojakov cez pilotov až po generálov a riaditeľov vojenských zdravotných poisťovní. S tými som si ja všetkými týkal už od malička. Od malička si bol vysoká šarža. Áno, ako malý chlapec, čiže ja som vedel, že aj keby to prišlo, sa na vojnu nikdy nedostanem, lebo to by bolo vybavené. A tam som ja vlastne trávil čas a som tam aj sedával takto, lebo však večer, keď už sa iba sedelo v kaviarni a pijavalo sa, tak ja som sa tam občas tak pripromietol s mojimi rodičmi a ja som mal 6 rokov a vedel som naspamäť asi 4 kazety Andera z Košíc, takže mne stačilo len povedať a ja som spustil. Hoci som ešte nerozumel o čom, ale rozprával som. Také rádio. Keď to tak vezmem akože osobnejšie, dobre, tá príroda ťa veľmi, vravíš, neinteresovala? Nie, tá práve ma začína interesovať až teraz. Teraz je taký ten čas, že keď chodím domov, tak chcem čo najviac poloziť po tých Tatrách a chodím túry, ktoré som nikdy nešiel. Teraz som si obehal všetky chaty tatranské a teraz idem druhý challenge a chcem si obehať Štíty. Dobre, tak bude z teba horál nakoniec potom. Hej, no, možno dám. Počúvaj, Gabo, ty si ale nezačal vlastne s stand-upom. Ja si ťa pamätám, alebo my sme sa stretli vlastne na žurnalistike. A ja musím povedať, že ty si bol taký akože stále aktívny typek, takže ja som ťa vnímal, že vlastne z teba bude dobrý žurnalista, ale povedz, ako to bolo s tvojou žurnalistikou. Tak ja som si ešte predtým vyštudoval geodéziu na strednej priemyselnej škole v Spišskej Novej Vsi a dal som si prihlášku na Vysokú školu muzických umení, na divadelnú réžiu a na teóriu a kritiku divadelného umenia, čo je vlastne taká tá divadelná žurnalistika, keď sa tak dá povedať. Však neviem, či to náhodou nebol aj ty, kto nám na prednáške povedal, že neštudujte žurnalistiku, študujte to, čo chcete písať. Takže ja som mal iba tú zástavku vlastne v tom Ružomberku, lebo mňa nezobrali na to VŠMU prvýkrát a
Moja mama trvala na tom, že ja musím ísť na vysokú školu, že nemôžem ja rok zarábať peniaze a potom ísť na vysokú školu, Áno. lebo potom by som už nešiel, lebo peniaze. Tak som zistil, že vlastne v Ružomberku sa dá ešte podať prihláška a mal som tam strašne veľa kamarátov už vtedy, ktorí tam študovali, tak som si povedal, že dobre, že to je cesta najmenšieho odporu, vlastne od tých Tatier je to hodina, kamaráti tam už sú. Tak som si podal a na tú žurnalistiku ma zobrali bez prijímacích pohovorov, čomu som nikdy nerozumel. Lebo vy ste tam boli taká naozaj dobrá partia, čiže ja som si tak možno predtým typoval, že tak tento bude dobrý, vieš. A aj ty si bol, že tento bude dobrý a zrazu si zmizol. Hej, Ja som to mal v pláne. sa to vykašľal. Hej, to je akože, ono fakt, že to, čo ma v Ružomberku držalo, bola tá dobrá partia, hej, že ja už som tam prišiel, už tam boli kamoši, bol tam Mišo Hricko, bol tam Mišo Bombuškár, ja v ročníku som mal Veroniku Folentovú, Filipa Struhárika, a takéto legendy, už legendy slovenskej žurnalistiky, keď to tak môžem povedať, že tá partia tam bola dobrá, hej, ale akože fakt v tom Ružomberku sa človek nemá moc kde realizovať, v podstate stále je to Ružomberok, čo tam chceš robiť, hej, akože okrem tej školy. A najbližšia krčma bola kopačka na štadión. Ja si to úplne pochoval celé. Tak ale hej, vieš, no, nás bolo 43 žurnalistov v ročníku, hej, tých ročníkov tam bolo 5, že kde sa, o čom tí ľudia majú písať, hej, neviem, či tam nejaký ten Korzár, alebo my sme, či čo tam vôbec fungovala nejaká tá oblastná redakcia, vieš, tak čo tam chceš robiť? Čiže preto všetci skončili v Bratislave nakoniec. Podľa mňa hej, no. A druhá vec bola, že tá škola bola ťažká. To sa nezdá, ale si zober, že ja si pamätám, že my sme mali prvý semester 16 predmetov. No. Ale že fakt, že veľa, že tam boli tie žurnalistické predmety, boli sme filozofická fakulta, takže mali filozofické predmety a boli sme katolícka univerzita, tak sme mali katolícke predmety, hej. Čiže si zober, že ja som mal po prvom semestri 16 skúšok. Ja som za 5 rokov na VŠMU nemal 16 skúšok. Počkaj, takže teraz si urobil reklamu na čo vlastne? Na VŠMU, že chodte tam nie je toľko na skúšok, alebo reklama na žurnalistiku, že teda akože, ak ju skončíte, tak niečo z vás bude. Je to akože, ja som sa tam aj na tej škole strašne veľa naučil o tom, akože povedať, na žurnalistike Katolíckej univerzity. Tam nás učili strihať video, robiť so zvukom, hej, to je skill, ktorý si skrátka odnesieš. Aj viac si zobral z tých filozofických predmetov ako žurnalistických. Pamätám si, že prvé FX som dostal od teba. Ty si nás učil Zuzan, žurnalistické žánre. A mali sme s tebou cvika a hneď na prvej prednáške si nám vysvetľoval, čo je to notická. A povedal si, že notická môže byť aj výsledok napríklad futbalového hokejového zápasu. No. Takže moja prvá notická vyzerala, myslím, že východniarske derby v prospech Kamzíkov Poprad 4, Košice 2 a dostal som FX a nerozumel som prečo, však som zadanie splnil. Ale aj notická musí mať, že kto čo kde, ako prečo, vieš, ako to je základný vzorec. No však východniarske derby v prospech domácich Kamzíkov je kto čo kde, prečo, akože... Počuj, ale teraz vlastne píšeš, alebo dokážeš písať dokážeš písať kritiku, vlastne divadelnú kritiku. Ale vravel si, že veľmi sa tomu nevenuješ, ale ja si ťa viem predstaviť ako takého, vieš, možno, že keď budeš starý, vieš, taký akože dajte mi pokoj a vtedy budeš taký nepríjemný kritik. Ja aj práve, že vôbec. Ja som už na škole videl, že toto nie je to, čo ja chcem robiť. Že ja som si školu vyštudoval preto, aby som získal ten rozhľad v tom divadle, v tom umení a nabral kontakty na ľudí. Ale si zober, že ja som bol v ročníku s Matejom Moškom, ktorý je momentálne že riaditeľ festivalu Scenická žatva. Mal som v triede Karola Mišovica, ktorý je už pán docent Karol Mišovica, prednáša dejiny slovenského divadla na Vysokej škole umení. On prišiel ako prvák a on už vedel dejiny slovenského národného všetkého divadla na spamäť. Takže ja som si povedal, že s týmito ľuďmi sa porovnávať nejdem, že toto je ich odbor a budú v tom oveľa lepší. Čiže ja som si ho vyštudoval a ako som dostal ten titul, tak som ten diplom zobral, hodil do šuplíka a tam leží. A mal by som dosť veľký problém ho nájsť v tomto momente, keby ho niekto odo mňa chcel. Ale kebyže tak, že musíš, že by bola šanca sa tým živiť, tak nemal by si problém. A vedel by som ešte, vedel. Akože občas majú takú tendenciu, že odo mňa niekto chce nejakú kritiku. Napríklad v Košiciach v divadle sa hrala taká nejaká hra,
ktorá sa prezentovala tým, že to je stand-up. Jasne, že to stand-up nebol, bola to úplne klasická monodráma, trošku vtipná. Týpek tam bol dokonca postavička kňaza, hej, to už je prvá vec, že ty na stand-upe vystupuješ sám za seba, meno, priezvisko, ty nemôžeš mať nejakú postavičku, hej. Áno. Teraz ako náhle tam je režisér, je tam napísaný nejak, fakt to bola vyslovene, že monodráma. Už je tam scenár, hej, presne, áno, ale tým, že je to, že stand-up teraz, že je šlágvord, ktorý predáva, tak jasne, že si Košické divadlo napísalo stand-up, tak čo napadlo vlastne, myslím, že to bola Diana, ktorá viedla nejaké divadelné noviny, tak mi zavolala, že chce ma vyslať do Košíc, že aby som na toto ja urobil recenziu. Myslím, že to bolo pre Kód, čo je konkrétne o divadle, čo je ten najväčší časopis, ktorý sa venuje. To znamená, že Adieta by som musel napísať 5-stranovú recenziu, čo je akože, čo ti hrabeš, 5 až 4, daj mi pokoj. A druhá vec bolo, že ten honorár za to bol 100 eur. A mal som ísť do Košíc, že to je, cesta je 100 eur. Teraz to tam ešte niekde musím ubytovať, niečo zjesť. Takže som zistil, že keby som šiel napísať recenziu do Košíc, tak som vlastne 100 eur v mínuse, hej, a ešte by som za 2 dní, čo tomu biniem, tu mohol nejakých 500 zarobiť, keby som sa posnažil, hej, takže som povedal, dobre, ďakujem veľmi pekne. Toho vlastne tvojho veľkého vzdelania vlastne napokon využívaš kontakty, si vravel? Áno, tak Kuba Lužinu som spoznal napríklad, on bol sused na Intráku, potom dokonca spolubývajúci. S Maťom Moškom tiež robíme stále napríklad tú scenickú žatvu a tak. Maťo nám aj organizuje veľa vecí, Bratislavský kavier a tak. To sú všetko kontakty z tej školy, skrátka. Čiže vlastne Kuba Lužinu si poznal tam a tak vznikol vlastne Luživčák? Vlastne kedy vznikol Luživčák? Povedz mi, kedy ste sa posunuli do Luživčáka? Tak Kubo vlastne potom po škole prišiel robiť stand-up, takže sa stal tiež stand-up komikom a už keď sme mali nejaké tie mená, tak sme hľadali aj iné formáty, ktoré sa dajú robiť a Kubo vtedy počúval Joea Rogana a vravel, že toto by chcel on robiť, že takýto dlhoformátový vlastne podcast, že 2-3 hodiny, že nech to není také povrchné, že chce tú debatu nejak akože rozširovať, posúvať, koľko nás to bude baviť, ale že sa do toho bojí ísť sám. A ja som povedal, že s ním do toho akože milorad pôjdem a že mám aj človeka, ktorý by to vedel točiť a strihať. Tak sme zobrali Frankyho a odtedy sme... Akože ten podcast sa skladá iba z našich mien, ale ten Franky je tam tiež veľmi podstatný. A je to 7 rokov, sa mi zdá, že už to robíme. Je to okolo 350 epizód. Ja si pamätám, že ja som sa strašne bavil na tých vašich kecoch, akože niekedy to bolo dosť brutálne, čo tam zaznievalo všetko možné. Ale jednoducho páčil sa mi ten spôsob, že to nie je také strojené, že, hej, že fakt tam zazneli rôzne veci, no. Vy ste to nevystrihli, respektíve nevieme, čo ste vystrihli, hej, ale... To ešte, občas to majú, hlavne keď prídu nejakí žurnalisti, alebo také niekoho pozývame, tak a nepoznajú moc ten formát, tak ešte majú taký pokus, že a pošlete otázky dopredu. Nič také nemáme, že my vedieme taký voľný pokec, jak pri pive. Áno. Alebo ja si myslím, že to by zhaslo vlastne, hej, že tá iskra toho vlastne by úplne vyhasla. Dokonca sme zistili, že čím menej o tom hosťovi vieme, tým lepšie. Že sa ho musíš skrátka na všetko opýtať, vieš, a je to také, že prirodzenejšie a koľkokrát som zistil, že som si naštudoval toho hostia, aj som si vypočul nejaké podcasty a už som pracoval... Už si vedel všetko vlastne. No ale hlavne aj tak, že potom ty povynechávaš nejaké veci, lebo ty ich vieš. Áno. A zrazu niekam prepneš a potom počúvaš ten podcast, že ale ja som tu vôbec nedal ten kontext, ktorý som ja vedel, ale ten poslucháč ho nevie, lebo keby som si to nenaštudoval, tak sa musíme k tejto téme dopracovať. Takto som preskočil jednu podstatnú časť a zrazu sme všetci zmetení. Ty vo svojich stand-upoch strašne spomínaš ženy, ale akože povedz, aký je tvoj vzťah k ženám? Akože máš ich rád? Veľmi dobrý, veľmi dobrý. Tak ja som akože nikdy nemal šťastie v láske, takže som sa vždycky musel akože, že o to viacej snažiť. A nikdy som nebol nejaký veľký fešák, takže vždycky som sa musel o to viacej snažiť. Ale áno, ja si myslím, že veľa aj mojich bývalých priateliek môže povedať, že som bol dobrý frajer. A niektorí si zanadávajú, samozrejme. Ale s väčšinou z nich mám stále dobrý vzťah. Takže to, čo zazlieva v silných rečiach, povedzme, to sú zažité veci? Alebo do akej miery je to fabula a do akej miery je to vlastne zažité? Veľa plynie z reálnych zážitkov a samozrejme, že niečo potrebuješ trošku nadstreliť, hej, aby to fungovalo. Takže že je to väčšinou pravda plus 10 až 20% nejakej fabulácie podľa toho, čo rozoberáme. A keď sa, povedzme, vieš, taký bežný divák, keď príde na teba, hej, alebo na tie silné reči, tak on podľa mňa nemá šajnu, že čo je za tým všetkým.
A ty v jednom podcaste si tam dokonca povedal, že ľudia si myslia, že vy vlastne nič nerobíte. Áno, áno. Takže vlastne nám tak trošku možno povedz, približ, koľko vlastne stojí príprava tvoja, respektíve čo je za tým všetkým, až vznikne skrátka stand-up, s ktorým už vieš ísť na verejnosť a vieš ho odprezentovať. To je veľmi sa to líši od stand-upu k stand-upu. Hej. Sú také materiály, ktoré k tebe že prídu, hej, že sa ti buď udeje nejaká situácia, z ktorej dokážeš vyťažiť nejaký ten humor, alebo dostaneš nápad, že ježiš, toto by bolo dobré a potom už tie vtipy lezú samé. A potom je ten horší spôsob tvorby a to je, že v stredu mám vystúpenie a potrebujem tam ísť s novým materiálom. Deadline je najlepšia motivácia. A väčšinou to vystúpenie má nejakú tému, takže vieš asi o čom chceš hovoriť. A vtedy veľa rozmýšľaš a píšeš. A neznamená, že to nemôže vzniknúť dobrý stand-up, hej? Len vzniká trošku pod väčším tlakom. A potom prichádza tá najťažšia vec, ktorú ja absolútne totálne neznášam a to je naučiť sa ho naspamäť. Takže normálne, tým, že ja si píšem od slova do slova, takže sa dostaneme k nejakým 3 až 4 textu, ktoré sa potrebuješ natlačiť do hlavy. S tým, že ešte popri tom, ako sa to učíš, tak to upravuješ, lebo si zistíš, že toto ti na papieri to vyzerá dobre, ale do huby to potrebuješ poprehadzovať trošku, hento, tamto. Urobíš tomu nejaký úvod, jadro a záver a potom, keď toto celé máš, a už ten stand-up totálne nenávidíš, tak s ním ideš prvýkrát vystúpiť pred publikom a až to ti povie, či je to vtipné. Čiže vlastne ideš s kožou na trh a nevieš, ako to vlastne ešte dopadne, lebo nevieš, na čom sa, ty predpokladáš, že na čom sa budú smiať, ale oni môžu zareagovať úplne, to publikum je nevyspytateľné. A potom je väčšinou dobré, aj veľa komikov to robí, že hneď pri tom prvom vystúpení si zapneš telefón, položíš si ho tam niekde na tú stoličku, čo tam máme, nahráš si to a potom si to spätne vypočuješ, že tu mi reagovali, tu mi nereagovali, prečo nereagovali, buď to celé vyhodím, alebo to prepíšem. A takto na taký druhý, tretí krát je ten stand-up už taký, že dobre, že asi takto je to čistá a môžeme s tým vystupovať. Dobre, a keď ho máš, povedzme, druhý, tretí raz, koľko z toho pôvodného scenára tam ešte je a koľko už si vlastne medzi tým tam vložil, lebo ty určite s tým vlastne pracuješ s tým textom, že to nie je od slova do slova, aj keď možno na začiatku to máš takto napísané, ale ty určite pracuješ s tým textom, s tou naráciou a určite tam vkladáš aj veci, že povedzme pri tom 3. alebo 4. opakovaní, koľko tam ešte z toho pôvodného a koľko si tam už vlastne medzi tým vložil, lebo väčšinou vyhadzuješ, to je ten lepší prípad, lebo ty keď napíšeš nejaký ten materiál, skúsiš všetko, čo tá téma ponúka a to prvé vystúpenie, keď s tým ideš vonku, má asi 20 minút. Ale my potrebujeme 10 minútovky, hej, že keď chodíme 4 komici, tak každý má dať raz po 10 minút a potom ešte raz po 10 minút, takže 2 desiatky sa chodia, takže potrebuješ to väčšinou vyškrtať, čo je ten lepší prípad, keď máš čo škrtať a urobíš z toho hutnejší a vtipnejší materiál. Samozrejme, že to, čo máš vymyslené, neznamená, že je zlé. Vieš, keď potrebuješ dlhší formát tam niečo dohodiť, po prípade, keď robíš špeciál, tak vieš, potrebuješ 20 minútové video natočiť, tak to tam vieš nahádzať naspäť, hej. Ale väčšinou sa to tak kreše na tých 10, no. Čiže vlastne ako keby polovica, vlastne abstrahuješ skoro polovicu toho textu a vlastne zhutňuješ to, aby to malo nejaký rýchlejší spád, alebo... Áno. Dobre, čo keď sa ľudia pri tom nezasmejú? Respektíve, keď to nedopadne. Tak ideš ďalej. Akože, ak to máš celé zle, tak si skrátka otrpíš svoje minúty na javisku. A už si zažil také, že si to odtrpel? Povedzme v tých začiatkoch, že fakt, že si niečo hodil, myslel si, že to bude vtipné a vieš, lebo to publikum to sú hnusoby, vieš, oni... Ono väčšinou, keď si tí ľudia zaplatia ten lístok na ten stand-up, tak sa idú baviť. Nie, že tak sa idú. Vieš, na lakomého Slováka som si zaplatil, tak už sa idem smiať. Čiže oni sú už takí prichystaní. Väčšinou tie ťažké vystúpenia sú na takých tých akciách zadarmo pre toho diváka. Hej? Napríklad, keď prídeš na firemnú akciu Vianočný večierok, kde to platí firma a ty si tam súčasť programu, ktorý sa hlavný bod programu je zožrať catering a vypiť čo najviac na bare, tak teba tam musí nejak odtolerovať. A sú niektoré večierky, ktoré sú fakt, že výborné, a sú niektoré, kde máš 50 nadrbaných kamionistov. A čo v takom prípade? Ako to vlastne uhráš? Nič, neuhráš to nijak. Odrepceš si, čo máš, ideš do prdele. Hej, skrátka, tam to není šanca uhrať, vieš, to je... Čiže neriešiš to, že ježiš, tak to teraz to nevyšlo a teraz, že prečo to nevyšlo nejak? Ne. To skrátka nemalo ako výsť, hej.
A aké publikum je podľa teba najlepšie, aké je najhoršie? Tých kamionistov si spomínal, že to nebudú asi ľudia, ktorí veľmi premýšľajú a nevidia za tým nejaký ďalší kontext. Vieš, Najlepšie publikum je také, ktoré vie, na čo ide, hej, teda si vyslovene kúpi lístky na silné reči. Ideálne je, keď je to v dobrom priestore, hej, že keď to není nejaký bar alebo podnik, kde sa ešte žerie do toho, že je to napríklad fakt, že dobré divadlo, ktoré má svoju atmosféru, je to pekne nasvietené a ideálne, keď je vypredané, keď je tak 300 alebo 500, tak vtedy to fičí úplne To je najlepšie. dobré toto. Čiže 300-500 je stand-up. Hej. No ja mám pocit, že si asi tie listky do tých Košic kúpim. Aj bez to. Neviem, či to ešte kúpim, ale budem sa snažiť. Tam je pekný priestor, tam chodíme do historickej radnice, to je Hej, to 450. poznám, To keď vie byť vypredané, tak tam sú pekné vystúpenia. Teraz by som mal možno povedať, že pochválen, ale po tvojom. Na veky. Ale po tvojom. Bežne sa mi to stáva ináč, že ma ľudia vidia a v tej panike vieš, ma chcú pozdraviť, že pochválen na veky. Vždycky, hovorím jasné. Čiže vlastne vypálen Áno, v tom prípade. Povedz mi, lebo ja som, keď si to začal robiť, ja som to vnímal ako, že Ježiš, to je strašný recesista, ale potom som vlastne po chvíli pochopil, že to až taká recesia nebude a že to nie je úplne recesia. Tak povedz mi, mne bolo veľmi sympatické, že vlastne sa zbierali tie ako to nazvať, tí veriaci? No áno, normálne podpisy, no. Podpisy a že vlastne ste sa snažili tieto naše šialné zákony nejak trošku akože z nich, neviem, urobiť z nich nejaký, dať im nejaký ďalší zmysel, lebo veľa tých cirkví dnes vlastne by tých 50 000, či koľko je tam limit? 50 000 je limit a nazbierali by to 4 cirkvi z 18 registrovaných na Slovensku. Čiže čo si nie je v poriadku v tejto krajine. A dokonca ja som začal, neviem, či od teba alebo od niekoho, že vlastne vy sa chcete venovať aj ľuďom, ktorí sú alkoholici. Áno. Hej, čiže vlastne to má nejaké poslanie, že za tým je nejaký zámer, čiže nie len tá recesistická stránka. Ale povedz mi, vôbec úplne na začiatku, ako ti napadla takáto vec? Tak mne to nenapadlo, to ja stále hovorím, že ja iba nesiem slovo liehovovo, že ja som liehovistov nestvoril. Podľa mňa tu liehovisti boli, odkedy vykysala prvá slivka. Čiže ja som len ten pípež, ten kňaz, ten nositeľ toho odkazu a šíriteľ slova liehovovho. Ale začali sme to šíriť v podstate takým spôsobom tiež, že som sa nasťahoval vlastne na dom do Podunajských Biskupíc. Práve k tomu Frankimu, ktorý nám točí a striha Luživčáka a ďalšie veci. On už vtedy sa zaoberal produkciou, strihaním a točením a vravel mi, že akože som komik, ale že mám strašne málo online obsahu, že na YouTube, na Instagrame a tak. A že či nemám nejaké stand-upy alebo niečo, čo by som takto mohol prezentovať. A ja hovorím, že no mám tu takúto vec, ktorá by sa možno dala, že chcem šíriť to slovo liehovovo prostredníctvom online, lebo že to je najlepšie momentálne. Tak sme vlastne vytvorili stránky a začali sme šíriť vieru. Lebo ja keď som si akože tie veci dávno dozadu pozeral, tak ja som zistil, že ty to máš aj celkom akože aj prepracované v zmysle tých rôznych slov, dokonca tam máš Bibliu vlastnú, ktorá sa volá... Biblia. Alebo Biblia, podľa toho, ktorý máš preklad. A že nie si pápež, ale pípež, ten, ktorý funguje s pípou, ktorý čapuje tak. Pravdepodobne, akože to mi dávalo také... A rôzne podobné veci, hej, čiže doslova máš tam celý systém prepracovaný tej cirkvi. A dobre, a čo v prípade, že by ste naozaj nazbierali tých 50 000? Ešte toto som už asi tak trošku vzdal, lebo ľudia sa boja? Nazbierali sme nejakých 7 000 a teraz to tak stagnuje, vieš, že reálne by som musel chodiť po Slovensku, robiť nejaké akcie, vyzbieravať to osobne a to by som sa pravdepodobne upil na smrť. A my sme to vtedy vlastne odhypovali, bolo to ščítanie ľudu, povedali sme teda, že ideme skúsiť registrovať. A vtedy od nás dali, že všetci ruky preč, že to už není sranda, toto už je politika. Takže od nás odišli sponzori, vystrali sa na mňa slovenské festivály, ja som dosť čakal, že vyzbieram na Grape, vyzbieram na Pohode, Pohoda ma strašne odrbala, akože Kašťák so mnou neskutočne vydrbal. Grape sa ani neozval, hej, potom sa ozval, že o rok na to, že ježiš, máš e-mail prehľady, teraz už Ide do prdele. Čiže ti to vlastne trošku skomplikovalo aj tvoj vlastne pracovný život. Skomplikovala mi to hlavne slovenská kultúra, pre ktorú som to celé robil a
tak sa nejak postavila ku mne chrbtom, takže som tak aj strátil sám, že by som toto musel robiť. A stále je to také, že my teraz tých svedkovaní vlastne nerobíme, hej, že tie stránky všetko už nejaké 2 roky ležia skladom. A mám postavené aj priestory, akože také, kde to vieme točiť. Postavili sme si v štúdiu Luživčaka taký bar, akože ako kulisu, kde to vieme točiť, vieme to rozbehnúť zase na novo, ale momentálne nevidím dôvod a ani nemám chuť s tým ďalej pracovať. A veľa ľudí píše, že kedy budú liehovisti. A hovorím, že viete čo, je to veľmi jednoduché, keď ich zaplatíte. Že my nie sme registrovaná cirkev, nedostávame od štátu nič. Ak mi pošlete mesačne jedno video, teraz výroba stojí asi 1 000 eur so všetkým. Ak mi pošlete 4 000 eur mesačne na účet, tak ja vám týždeň jedno video vyrobím, to nie je problém. Lebo vieš, pre mňa to bolo, neviem, či to vnímaš tak, že ľudia sú veľmi konzervatívni a stále tú cirkev berú veľmi, veľmi vážne. Alebo čím to je vlastne, že tak trochu dali ruky od toho preč a... Asi tým, že skrátka, že nie tí ľudia, ale že ostatní ľudia, hej, že ty si skrátka akože nechceš pohnevať ľudí a čím si vieš pohnevať ľudí je presne týmto, hej, že sme tu fakt ešte takí lebo ja si myslím, že zakrpatený puritánsky, neviem ako to povedať. Sme jednoznačne, lebo podľa mňa ste klepli vlastne klinec po hlavičke, lebo keby sa vám podarilo naozaj nazbierať tých 50 000, tak by som chcel vidieť to ministerstvo a tú registráciu. Ja tiež. To by bolo úplne že super, hej, že... Vieš čo, tam by bol ešte iný problém, lebo my by sme odovzdali tých 50 000 podpisov, ale to není jediná podmienka, hej, to je prvá podmienka. Plus potom ty musíš prejsť tou registráciou na ministerstve, kde zasadne komisia. Samozrejme si vieš predstaviť asi aká komisia, hej, že to nie sú ľudia otvorení, to sú ľudia, ktorí urobia všetko preto, aby sa tu inak cirkev nezaregistrovala, hej, z nich je zložená tá komisia. A ty musíš podložiť nejaké tie právne veci, hej, že nejakú tú štruktúru cirkvi, niečo kvázi ako stanovy a také tie bežné veci. Papierovačka. A aj keď absolútne všetko splníš, tá komisia stále môže povedať, že nie. Takže to je také, že je tu urobené všetko preto, aby sa tu nič nové neregistrovalo. Smutné, ne? Áno. Tak to už jeden dokonca vyzbieral podpisy, keď ešte myslím, že trvalo 20 000 a on zakladal vlastne takú, že cirkev ľudí v nič neveriacich a úplne všetko splnil a jemu vlastne vtedy povedali, že mu to nedajú, pretože vlastne cieľom a princípom cirkvi je v niečo veriť. Hej. No a dobre, v čo verí Gabo Živčák? Asi hlavne sám seba, konečne po dlhom čase, lebo stand-up komik a človek, ktorý chodí pravidelne s kožou na trh, o sebe asi pochybuje najviac, že či na to vlastne mám, či to robím dobre, či na to bude mať ešte o rok, ako dlho to dokážem robiť. Potom si vlastne uvedomíš, že za tých 15 rokov, čo robíš humor, ty nevieš nič iné. Že keby tento kšef odišiel, my sme tak minule s Mišom Satmárim sedeli, vieš, že lebo už tak trošku sa horšie predávali lístky, jak prišla tá prvá konsolidácia a tak pozrieme na seba s Mišom a že preboha, že nepredávajú sa lístky, že celé je to zlé, nie? Že možno už nebudeme akože mať z tohto peniaze, že budeme musieť robiť niečo iné. A ja pozerám na Miša, a čo, ja nič neviem. A Mišo, ani ja. Takže hej, je to, že pochybujem tak pochybujem o sebe, že veľmi, takže snažím sa si čím viac veriť a ešte asi aj verím v toto ľudstvo a možno aj v tento štát, že nie sme úplne stratení, že to ešte dokážeme to v tomto zle fašistov, populistov, kde progres je tu nadávka, hej, že poďme niekam niečo dosiahnuť, poďme niekam dopredu, tak liberál, čo je milovník slobody, tak to je urážka, hej, že to hádam ešte vybojujeme a dáme to nejak. A keď vlastne chodíš po tých rôznych kluboch, divadlách, ako práve túto tému ty spracovávaš? Ako ty sa stretávaš s pochopením? Respektíve tam chodia asi na ľudia... nás chodí naše publikum. Hej, to je čiže presne to je taká to, bublina vlastne, že... my máme svoju bublinu. Na nás vyslovene chodia ľudia, ktorí
sú stotožnení s našimi názormi, ktoré prezentujeme a chcú nás vidieť. Teraz objavujem takúto druhú stránku, lebo vlastne ma oslovil Peter Marcin, takže chodím na turné s Petrom Marcinom, normálne z neskoro večer. Je to vlastne taký talk show formát, ako vidíte v telke, hej, sú tam traja hostia, som tam ja, je tam Spoko zo Smola a Hrušky ako stáli hostia, strieda sa tam ešte Zuzka Tučková z Kalim. Ale tam je iné publikum. A tam je úplne iné publikum, samozrejme. Tam je to publikum, čo pozerá Marcina, hej, čo je, ja nechcem povedať, že primitívnejší humor, ale áno, Ale je to taký masovejší humor. Však mňa aj písali moji fanúšikovia niektorí, že Ježiš, kde som sa na to dal, že s kým to ja robiť idem pre Boha, že s najväčším trapošom. A ja Čo to je hovorím, horšie, ako by si založil cirkev? hej, no. A ja hovorím, že viete čo, že a mne sa s Peťom veľmi dobre spolupracuje a dva, ja tam nejdem robiť to, čo mi on napíše, ja tam idem robiť svoj humor. Ja tam Napokon on je z Ružomberka, tuším. Myslím, že hej. Takže ja tam idem prezentovať sám seba a on mi nič nezakazuje, nič mi neupravuje. On mi skrátka iba dal, že 3 témy, o ktorých sa budeme rozprávať v tých vstupoch, nech aspoň viem, že o čom, a povedal mi, že chce do mňa 15 minút stand-upu, ale vôbec neriešil, že čo ako. Ale tam je to áno, tam je aj to publikum staršie, aj trošku iné. A hej, reakcie? Výborné. Akože musím povedať, že je to Alebo super. nefunguje tam to, že vlastne musíš trošku vyberať témy, že taká autocenzúra náhodou? Vôbec nie. Nie. Hej. Zobral som si ten stand-up, ktorý som tam zobrať chcel. A tým, že ale ja vyslovene, že neriešim politiku takmer vôbec v mojich stand-upoch, hej, takže nešiel som do nejakých kontroverzných tém. Hej. A keď sa na to tak zo širšieho hľadiska, lebo jednoducho ja fungujem v kultúre, ty funguješ v kultúre, ja viem, čo to robí, povedzme, v prípade galérií a múzeí, v tom prostredí, v ktorom fungujem ja. A čo to robí, povedzme, v tej kultúre, ktorá je možno taká trošku, že ty si fakt na voľnej nohe, hej? Že my sme, proste ja fungujem v inštitúcii, je predsa, akože musím si vybojovať nejaký ten rozpočet, musím priniesť nejaké peniaze rovnako, ale vy ste úplne vlastne fungujete sami na seba, hej? Že čo si nezarobím, to nemám vlastne. Áno, ja predávam teraz sám seba, hej? Že moja značka je Gabo Živčák, stand-up komik, plus sú tam nejaké tí svedkovia Jehovovi, čiže ja fungujem tak, že mám 2 OZ-ka a 2 SROčky. A momentálne vlastne 3 OZ-ka, lebo ak všetko pôjde dobre, tak bude ďalší podcast, ale to je ešte sa mi nechce. Počúvaj, čiže že prelievaš peniaze z jednej do druhej. Viac a vlastne nie, len sa snažím nebyť DPH-čkar. Dávaš vrátky daní. Hej, presne tak. Snažím sa nebyť DPH-čkar, lebo v podstate ja nič nenakupujem, hej, čiže mne sa neoplatí byť placom DPH, takže skôr je to presne o tomto, že by som nemusel tomuto štátu dávať peniaze dopredu, kým ich nepotrebuje. A vidíš trošku, alebo za tie 2 roky, ktoré tu vlastne žijeme, lebo ty si naozaj 15 rokov, myslím, že robíš stand-up a určite vidíš nejaký posun za tie 2 roky. Ako to ty vlastne sám spracúvaš v sebe, tie zmeny, ktoré sa v tej kultúrnej obci, alebo ktoré sa v tej kultúre reálne akože stali a vlastne my v nich musíme žiť? No, je to smutné v podstate, lebo väčšinou tí ľudia nadávajú presne na tú kultúru, ktorá s tým štátom nemá nič spoločné. Hej? Že keď si zoberieš tie Facebooky, tie komentáre a tak ľudia nám nadávajú komikom a tak, že vy ste darmožráči, ale vyciciavate štát a pritom my sme neorganizovaná kultúra, hej? Že my robíme sami na seba. My si sami zorganizujeme vystúpenie, predáme si na to lístky a z tých lístkov zaplatíme ten priestor toho zvukára, tú produkciu a nás komikov. Hej? Že my od štátu neberieme, že nič. A oni absolútne nemajú šajnu. Ako to funguje? Ako tá nezriadená kultúra funguje? Áno, ako funguje zriaďovaná, nezriaďovaná kultúra, hej, že ako vyzerajú tie malé divadlá, ktorým tie peniaze idú, aby mohli fungovať, ako fungujú tie malé kultúrne centra v tých obciach, ktorým idú tie peniaze, aby to mohlo fungovať. Alebo najnovšie idú do kaviarní v centrále, aby mohli fungovať. takže oni nemajú ani šajnu, ako to funguje. A je to, že veľká bieda, hej, ja už teraz vidím, koľko sa porušilo tých malých kultúrnych centier, alebo ako bojujú. Teraz ide leto a porušil, akože že festivály na Slovensku to nevyzerajú tak, že budú, a to sú tie veľké, hej, to je Grape, to je Pohoda, Love Stream, či jak sa volá, a tieto. Potom sú také, že budú vo veľmi obmedzenom štýle, že formáte. Nemáme peniaze a potom sú, že nebudú, zrušili sme, lebo sa to neoplatí. Veľa sa ruší. Strašne veľa sa zrušilo festivalov a strašne veľa festivalov bude vo veľmi obmedzenom režime. Hej. Čiže jak som mal minulé leto, že plné, ja som sa nezastavil, ja som bol každý víkend na inej akcii, teraz nemám ešte že nič. Ani jeden festival. To je dosť zlé.
A buď to bude takto, že to nebude vôbec, alebo niektoré festivály zohnajú peniaze na poslednú chvíľu a budú bukovať na poslednú. Ak sa im to podarí. Hej. Vlastne jediná ponuka, ktorú som dostal, bolo z kremnických gagov, ktorú pravdepodobne odmietneme, lebo je to tiež tak finančne zlé. Aha, už aj tam, hej? Hej, lebo napríklad sa to kryje za pricingom, kde Kubo chodí moderovať stage a tiež čaká, či ten stage vlastne bude, lebo tam zarobí oveľa väčšie peniaze, hej, lebo tam bude vlastne celý ten festival mať svoj stage a tam by sme išli iba, že s Loživčákom na hodinku na tie gagy, takže uvidíme, čo a ako. Takže cítite to? Je to strašne cítiť, strašne. Dobre, a čo máme robiť my, akože v tej kultúre, alebo čo by mali robiť tí ľudia, ktorí na vás chodia? Chodiť. Ja viem, že je to veľmi ťažké, ale chodiť, kúpiť si tie lístky. Ja to už vidím aj teraz, hej, že si zober, že tie silné reči, ten lístok stojí skoro 20 €, hej. Teraz, keď chcete dvaja, to je 40, vieš. A to už je dosť, hej. A tých vystúpení je strašne veľa, veď my sa teraz, ja keď pozerám, že kde sme, kde chodíme, a my sa už bijeme o priestory, o termíny, hej, lebo však chodia podcasty, chodia stand-upy, chodí teraz strašne veľa takých tých putovných divadiel, hej, lebo však tí herci si tiež potrebujú niekde zarobiť, hej, to všetci si myslia, že Studenková žije z toho, čo zarobí v SNDčku, kde má tabulkový plat, hej, síce ona po 60 rokoch už ten plat má možno aj v tej najvyššej kategórii, áno, ale tak možno už má aj 640 € mesačne v tom SNDčku, vieš. Čiže No áno, to čiže hej, musíš chodiť tie kočovné, hej, musíš robiť tie predajné komédie o 3 ľuďoch, áno, kde postavíš jedny dvere, dvoje okná a vypredaš kultúrak v Tlmačoch alebo hoci kde, vieš, lebo z toho tí herci žijú, hej. Čiže toto chodí, že tej kultúry je veľa. Že keby ten človek chcel všetko vidieť, tak fakt potrebuje 200 € mesačne iba na tú kultúru, čo je veľa. Takže, ale ináč sa to nedá, treba skrátka chodiť, pomôcť, kde sa dá. No. A ty vlastne píšeš aj cestopisy, také humornejšie. Myslím, že máš za sebou 2, teraz na 3. pracuješ. Na 3. pracujeme so Samom Trnkom a to je problém a brzda celého projektu, že sme sa rozhodli, že napíšeme knihu dvaja a my sme vedeli, že je to chujovina, už keď sme si povedali, že do toho ideme. A áno, čuduj sa svete, sa nám to potvrdilo, takže píšeme tú knihu jak idioti. My sme sa vrátili v júni z dovolenky a ja som mal celý júl voľno, lebo som vedel, že budeme písať knihu. Samo mal celý júl a august zadrbaný, lebo točili Pána profesora poslednú sériu, takže on nemal čas že na nič, takže ja som mu v podstate takto odozdal 60 A4 textu, ktoré som mal napísať ja a hovorím, kde je tvojich 60 A4 textu. No. Takže teraz tak keď niečo píše, niečo ešte ja dopisujem a keď máme čas, tak sa stretneme a spolu to tak redigujeme. A boli sme na dovolenke vlastne v júni 2025 a podľa mňa Vianočný trh 2034 by sme mohli stihnúť tou knižkou, keď to pôjde dobre týmto tempom. Tá prvá kniha, ktorá vyšla v roku 2022, tá vraj vznikla tak, ako neviem, či je to pravda, ale potvrď mi to, že vlastne tvoja frajerka vtedajšia, boli ste v bare, myslím. Zanzibar. Hej, a že tam vlastne padlo, že vy ste už si mali v sebe nejaké tieto, a ona zrazu povedala, že poďme do Zanzibaru. Áno. A ja som jej na to kývol, no. A ty si povedal, že áno, ideme. A ona to brala vážne a vlastne už druhý deň mi posielala nejaké veci, že takto, hento. A hovorím, holi, takto sa asi už nevyhovorím. No a tak sme išli na Zanzibar, no, na 2 týždne. Ale nebolo to tam také, že nebol to klasický tropický raj. Nie, je to veľmi silno africký ostrov, je to krajina 3. sveta, čo ja som si o Zanzibare nenaštudoval. Takže Zanzibar je pekný, veľmi pekný, ale je pekný, jak je hladina mora a ešte asi 30 metrov od tej hladiny mora. Ten obvod toho Zanzibaru je nádherný a tam tie hotely sú také a potom už, ak vidíš za to, tak už si veľmi intenzívne v rómskej osade. Čiže vlastne nemusel si tam ísť, stačilo prísť na východ. Áno, samozrejme. Ja som jej vravel, že sme mohli ušetriť strašne veľa peňazí. Že sme mohli zbehnúť do Toporcak, kde bývajú naši a Toporec má svoju vlastnú rómskú osadu. Hneď za dedinou, takže sme to mohli absolvovať tam. No a čo tá druhá kniha, lebo tá tiež má taký príslovečný názov, ako úplne, že šialený. Bolívia, Chile, Peru, stále na mňa babi seru. To sa vlastne vzniklo takým spôsobom, že moja bývalá, vtedy terajšia, vlastne po Zanzibare, kedy ja som písal ten blog a išla sa robiť z toho kniha, tak chcela využiť ten hype okolo toho, čo sa teraz deje, tak sa snažila dohodnúť spolupráce s nejakými cestovnými agentúrami a s jednou dohodla.
A potom ona už bola bývalá frajerka, ale spolupráca bola dohodnutá, takže ja som musel ísť na dovolenku. Na pôvodný plán bol do Kolumbie, ale ten zájazd do Kolumbie sa nakoniec neotvoril, lebo bolo málo nahlásených ľudí, tak som to vymenil za Bolívia, Chile, Peru, čo je v podstate že blízko. Odišiel som tam a to bolo super, lebo to sme išli takí vlastne mladí ľudia. Bolo nás 12, z toho 4 chalani, 8 báb, takže... Dobre, tak potom ten názov nie je celkom, akože 4 chalani, 8 báb, to vychádza vlastne 2 na 1. No tak ale keď vieš, keď máš 2 na 1 a ani žiadu nezbalíš, tak potom je ten názov príznačný. Skore nie je dobré, hej? Áno. Ako to je vlastne, ja som sa už trošku možno na začiatku dotkol s tými tvojimi ženami, lebo ty dosť tak akože o sebe v tých stand-upoch prezrádzaš, že vlastne nemáš šťastie na tie ženy. Čo vlastne dneska tie ženy po tých mužoch chcú? Ja neviem. Okrem toho, že chcú, aby boli bohatí. Ja ne, keby som vedel, že ja dobre zarábam, hej, ja sa nebudem sa tým tajiť, zarábam, ak si zoberieme priemerný bratislavský plat, tak ho zarábam asi krát 5 mesačne, hej. Mám byt, dobre, ja viem, že v Bernolákove, hej, ale mám. Ale je tu krásne, a áno, je to krásne. Budem ho ešte 29 rokov splácať, ale je tam, hej. Jo. Mám psa, však akože schudol som 20 kg, mám auto, hej, akože v podstate, že a neviem, čo to ženy ešte chcú. Neviem. Vieš, ale zistil som, že veľakrát, že my máme takú strašnú nevýhodu, my stand-up komici, že my nie sme slávni. My sme známi, by som to tak povedal. Vieš, že my sme medzi tým, že neznámy si ty napríklad a slávny je Saifa, hej? A my sme niekde tak na pol ceste. Že ani tam, ani tam. A v čom je ten rozdiel, že vlastne ty si známy? Vieš čo, podľa mňa asi tak 200 000 eur ročne v príjme by som povedal. Neviem, koľko momentálne zarába Saifa, ale tam by sme sa asi niekde odrazili. Čiže my sme takí, že ešte nie sme ako tie rokové hviezdy, že by sa nám vrhali, vieš, tie faninky po tých vystúpeniach do tých šatní polonahé. Ale tam to chceš dopracovať, ideálne. Ale zase nie sme ani úplne neznámi, takže tie faninky majú nejaký strach a rešpekt. Čiže väčšinou je to presne o tom, že už keď si aj začnem s nejakou babou písať na Instagrame, tak väčšinou tá odpoveď je, ja som ťa chcela napísať, ale však tebe musí písať každá. Hovorím, ne, lebo všetky si myslia presne toto a nepíše mi žiadna. No vieš čo, ja som, neviem, tak teraz si ten môj názor úplne akože zotrel, lebo vieš, tým, že mňa nikto nepozná, tak ja si žijem svoj život. No, veď jasné. Ale vieš, ty keď sa prejdeš niekde, ja neviem, po meste, tak akože asi také pohľady cítiš, že teda... Áno. Vieš, a nie je to zaťažujúce, že teda... Lebo vieš, strašne veľa aj známych hercov to nedávalo, a potom robili blbosti, vieš. Áno, musíš sa to zvyknúť v prvom rade, hej, že je to, čo s tou slávou prichádza. Na začiatku to strašne chceš a potom čím dlhšie to máš, tým menej ťa to baví. Ale zase záleží od nálady, hej, to je presne také, že ja sa rád odfotím, aj pokecám, keď sa dá, keď sa nedá. Ale to si tí ľudia musia uvedomiť, že ten slávny človek je vždy len človek a nemusí mať vlastne konkrétne v tomto momente v Lidli pri Cibuli chuť rozoberať, čo je s jeho výstami, lebo má vonku priviazaného psa, ktorý ho tam čaká. Ale hej, snažím sa. Ako sa mi párkrát stalo, že som bol vyslovene kokot na fanúšika, lebo som to nedával. A potom ešte taká druhá vec, že ožratí ľudia, hej, to je tiež také, pretože jasné, že vediem si liehovistickú cirkev, takže s tým prichádza tzv. Opitý fanúšik, ale zistil som, že s opitým fanúšikom sa rozprávať nemusíš, že skrátka povieš, že ideš na záchod a už sa nevrátiš, alebo... A tam môže byť aj vyslovene idiot na toho človeka, lebo on si to väčšinou na druhý deň nebude pamätať, hej, že on zistí, že ťa stretol 2 mesiace potom, keď premazáva fotky z telefónu a je tam nejaká rozmazaná, že... Takže to vôbec nerieši. A vieš, čo sa mi páči na to, ako, že ty to tak priznáš celé. No, lebo tak to je. Že priznáš, že si aj zlý na tých fanúšikov a že nie vždy máš čas, lebo ja mám pocit, že povedzme tie hviezdy strašne sa chcú tváriť, alebo možno sa tváriť. Možno, že sú takí perfektní, že s každým dokážu výjsť, ale ja si myslím, že sme sa a kosti a nejaký krvný obeh. Čiže nie vždy naozaj si disponovaný na to, aby fakt pri ťa niekto zastavil a riešil si s ním veci. A väčšinou to začína presne tými slovami, že... lebo Slováci sú úplne tomto drbnutí, vieš, ty sa zastavíš v motoreste niekde nájsť sa chytro, vieš, a donesú ti tam tie halušky a takto máš vidličku tu a
zrazu pri tebe stoja dvaja ľudia, že my vás nechceme vyrušovať, tak ma kurva nevyrušujte, dobre? Dobre. A ty máš pár minút na to, aby si sa najedol? Môžeme sa odfotiť, hovorím, jasne, najem sa, my už ale ideme preč. Hovorím, aha, že máš byť vlastne pre nich 24/7 áno, samozrejme, k áno, dispozícii, samozrejme, hej? hneď teraz. Ale hej, čiže je to niečo, čo s tým chodí a ľudia sa musia snažiť to chápať aj z našej strany a my sa vždy snažíme byť čo najprivetivejší, ale skrátka sú dní, kedy, že máš chuť vraždiť by default. Ja sa ešte teraz trošku tak zabrnem do osobného života. Veľmi, veľmi krátko. Ty máš nový vzťah a ako nemusíš rozprávať detaily, ale keď si to vezme na seba, že vlastne človek vymení, to teraz som hnusne to povedal, ale takže jednoducho tí ľudia ti do tvojho života prichádzajú a vlastne odchádzajú a ja už to beriem častokrát tak, že vlastne tí ľudia ma majú niečo naučiť. Áno. A keď ma to naučia, tak vlastne odchádzajú. Je to aj u teba takto, alebo... Tak hovorí sa, že každý človek, ktorý ti príde do života, je buď trest, dar, alebo lekcia. Hej, takže až keď odídu, alebo keď ostanú, ak je to dar, tak ostanú. Keď odídu, zistíš, či to bol trest alebo lekcia, ale naučí ťa väčšinou vždycky niekto. No však ja budem mať 40, v podstate 39, som jeden z najslavnejších starých mladencov, by som povedal, v tejto republike. Ale je to presne o tom, že akože ja som mal pekné vzťahy, aj dlhšie vzťahy, ale ešte som asi nenašiel tú právu, takže a ja sa neponáhľam. Takže ja radšej nechcem byť s niekým, s kým to naozaj necítim, takže s ním mám byť naozaj do konca života, radšej teda budem s obsom. Ale chlap má stále čas, aspoň teda nám to stále... Má, vieš čo, to je presne chlapi. to, si zober, že ja mám fakt, že skoro 40 a zistil som, že moje bývalé frajerky v podobnom veku už idú do perimenopauzy, vieš, že ja si už vlastne, ak by som raz plánoval deti, ja si nemôžem už nájsť ženu v mojom veku, hej, že ja si skrátka musím pozerať sa po 10 rokov mladších babách, minimálne, hej, aby sme sa dostali niekde tu. Čiže a teraz akože, no, že mám, no, akože teraz randím, po dlhom čase sa podarilo to, že som vlastne stretol ženu, s ktorou sa akože navzájom zaujímame. Ste kompatibilní. Áno, sme kompatibilní. Teda neviem, mali sme zatiaľ 3 rande, ale vyzerá to fajn, takže nechcem to zarieknúť. Budeme držať palce. Čo starým mladencom odkazuje Gabo Živčák? Nevzdávajte to. Vieš, lebo to, čo zažívaš ty si verejne známy, ale možno tento istý príbeh zažíva x ďalších chlapov, ktorí nie sú verejne známi a ktorí to možno majú ešte o niečo ťažšie. Vieš, tak akože základná vec, ktorú som sa ja musel dlho naučiť, a až keď som ju prijal a zmieril som sa s tým, je, že treba sa naučiť byť sám. Že vyslovene nie, že byť sám a trápiť sa, ale byť sám a byť šťastný, že chodiť sám do kina, chodiť sám na dovolenky, chodiť sám na výlety. Mne to aj dosť pomohol. Čiže som si vlastne urobil ten život tak, že áno, prijal som to, že som akože starý mladenec, som sám a zaradil som si tak život okolo toho. A potom, keď je človek šťastný a dobre sa mu žije, tak aj tie ženy prídu. Že ono majú vlastne byť, čo? Čo majú vlastne robiť? Majú cvičiť tak, ako cvičíš ty, alebo čo vlastne? Čokoľvek ich robí šťastnými, to je v podstate jedno. Čokoľvek ich naplňa do života, či už je to práca, hobby. Naučiť sa byť sám sebou. Áno. A ono to príde. Áno, určite. Ďakujem ti, Gabo. U nás na záver každý vlastne z hostí podpisuje tento náš ružový, ako to nazvať, banku? Ja som myslel, že to je karimatka. Ja som myslel, že normálne akože rozvážiš tú šnúrku a dáš nám tú karimatku podriť, akože aby sme to nesedeli na takej lavičke. Tam v skutočnosti je karimatka. No vidíš, hovorím, ja som myslel, že akože aby to bolo tvrdšie, aby sa na to dalo písať. Hosťom v dnešnej lávke Ibe Krára bol Gabo Živčák. Gabo, ďakujem. Ja ďakujem krásne, príjemný pokec. Sme? Ready? Koľko sa chystáte mať hostí? Že by som vám nezabral. Kľudne napíš, že úplne ako veľkým, aby to bolo. Ne. Wow. Môžeš to potom zrýchliť. Super, ďakujeme. Wow. Wow. Je to Živčák, áno. Áno. Je to jeho signatúra, overujem.
Scenár a dramaturgia Ivan Baláš Kráľ. Kamera a strih Timotej Škrepták.